Vítajte, model Kia EV6 sme si už predstavili. Dnes tu ale máme raketu s názvom Kia EV6 GT. Najskôr rozdiely. GT má zníženú svetlú výšku na 155 mm. Má 21-palcové disky z ľahkej zliatiny, ventilované kotúčové brzdy s neónovými strmeňmi. Kia EV6 GT má adaptívne tlmiče a upravené pruženie vpredu mäkšie o 9%, vzadu tužšie o 11%. S týmto autom môžete aj driftovať, a to vďaka zadnému, samosvornému diferenciálu, ktorý vie v prípade potreby preniesť medzi jedno a druhé zadné koleso až 100% krútiaceho momentu. Dôležité zmeny sú však pod kapotou. Predný elektromotor má 160 kW a nový zadný elektromotor 270 kW. Oba sú chladené vodou a olejom, a to preto, aby sa pri dynamickej jazde neprehriali. A čo interiér? Aj tu sú zmeny. Športové sedadlá vodiča a spolujazdca sú vytvarované tak, aby vám poskytli dostatočný komfort. Tlačidlá na volante sú dve. Jedným ovládate klasické módy Eco, Normal, Sport a druhým aktivujete režim GT a vtedy je auto pripravené podať plný výkon. V režime GT si môžete upravovať aj jednotlivé oblasti nastavenia. A teraz dve magické čísla. 430 kW a 585 koní. To je výkon Kia EV6 GT. V GT móde. Toto chcem. A zrýchlenie z 0 na 100 len za 3,5 sekundy. Maximálnu rýchlosť udáva výrobca 260 km za hodinu. Navštívte Autobeky Žilina a vstúpte do novej dimenzie elektromobility.